Ahoj Monika, ja mám krátke otázky, chcem sa spýtať. Vravela si, že by si na zápase chcela niečo zmeniť, čo by si spravila inak? No, chcela som byť aktívnejšia a viac začínať kombinácie a určovať tempo zápasu. Mala si nejaký obľúbený moment počas zápasu? No páčilo sa mi, keď som tam trafala low kicky a ona si v istom momente zmenila garde, pretože začali ju bolieť, to bolo fajn. Škoda, že som v tom potom nejako viac nepokračovala a nerozviala to. Teraz trošku na uvoľnenie, povedz nám nejaký tvoj fun fact o dnešnom dni. Fun fact o dnešnom dni, strašne ma zmoril stres, celý deň vlastne som bola takže pod stresom a neviem, či je to fun fact, ale proste chcela som sa postaviť z postele a prezliť z pyžama a ísť na zápas. Celý deň som preležala v posteli a bola som v takom mentálnom rozpoložení, že radšej by som si dala šlofika, pospala si vedľa psa a mala pokoj od tohto. Ako sa volá tvoj psík? Môj pes sa volá Tyrion, ako z Game of Thrones, ten Tyrion Lannister, taký ten malý ryšavý a on je tiež ryšavý, takže to tak sedí. To je cool, ďakujem a gratulujem ti k dnešnej výhre. Ďakujem veľmi pekne.